Igor Matovič, tvoj tata vyjebaný, parlament. Moje meno je Fico, Temerav. Ja som slovenský mýtus, Temerav. Nemám kariéru z Ameriky, Temerav. Tvrdosť Daniel Zúza, tak veru, Temerav. Nemám zmluvu se Kotlebom, Temerav. Nerobím z TV Markíza. Temerav, ja sa nepretekám s vami. Temerav, pochopte to, že sme mafiáni. Temerav, vystupujem ako premiér. Temerav, v tvojom podniku vždy narobím binec. Temerav, politici mi kradnú slova. Temerav, keď začnem ja, môžete sa schovať. Temerav, chcete sa vyjadrovať ako ja. Temerav, moje dane ty bujak. Temerav, moje hlášky ty žebrák. Temerav, Temerav, Temerav. My tu určujeme tempo. Temerav, nepičuj a zvol to. Temerav, žebráckých politikov bijem. Temerav, svojich ľudí ja kryjem. Temerav, s parlamentom dlhé roky žijem. Temerav, novinári majú záujem. Temerav, poďte sem, nech vás ojebem. Temerav, vaše články